Zdravím vás priatelia a vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu sa budeme venovať tejto prevodovke. Áno, je to prevodovka na Java 350 SV, ale veľmi vzácna, ojedinelá, prvý typ. Na prevodovke podľa informácií od majiteľa by mali vyskakovať prevodové stupne 1, 2, 3. Prevodovka z Java 350 SV, úplne prvý typ. A urobíme skúšku. Jednička. Dvojka. Bohužiaľ, počas skúšky nám nevyskočil ani jeden prevodový stupeň, čo nie je dobrá správa, lebo v podstate sa nám nepotvrdili nejaké skúsenosti. Takže museli sme tú prevodovku výrazne viacej analyzovať a skontrolovať výrazne viacej rozmerov, že či náhodou, okrem tých štandardných vecí, ktoré sa tam objavujú, tam nie je ešte niečo iné. Vnútornosti z prevodovečky. Keďže je to úplne prvý typ prevodovky Java 350 SV, musím povedať, že ja už som sa s takouto prevodovkou určite stretol. Tá prevodovka konštrukčne je nešťastná v tom, že má obrovské úniky oleja. A potom boli tieto prevodovky trápené na sucho, čo sa vždycky podpísalo. A musím povedať, že tu mám samozrejme vidieť nejaké stopy opotrebenia, ale tie riadele sú neuveriteľne až v dobrom stave, že som nemal ešte takúto česť. Takže to je celkom šťastie v tomto smere. Samozrejme má to nejaké svoje opotrebenie, to si prejdeme. Tu je vidieť, že vlastne ako nabiehali tieto čapiky do toho, tak sú tam nejaké už nábehové hrany. Ale to odpovedá úplne veku. No. Samozrejme, toto je bez toho púzdra, to je tá nešťastná strana, cez ktorú valilo olej, jedna radosť. Áno, na tejto časti je to vidieť, hej, že ten povrch je proste opotrebovaný. Tu ešte dokonca niečo je. Nejaký vtavený materiál v tejto drážke. Je to tam vlepené doslova do písmena. No a pozrieme si nejaké vôle. Takže hlavný riadel. Vôľa je obrovská. Keď som to orientačne meral, tak je tam zhruba 1,8 mm vôľa. Je to dosť. Je to dosť veľká vôľa. Takže v tejto nadácej drážky, teraz som do toho troška zašiel, je vidieť, že tam je nejaký materiál, ktorý by tam nemal byť, takže to odstránim. Podarilo sa mi to odstrániť, ale vidieť, že vlastne v tejto časti ten materiál zobralo a natlačilo do tej mazacej drážky. Je vidieť tú stopu, ako sa to tam dostalo. A ten prebytočný materiál vlastne dostalo, tlačilo sem. Možno, že to nakoniec aj pomohlo tomu, že z tej prevodovky ten olej až tak nevytekal a tým pádom možno, že preto nie je tak zničená, ale v
v tejto časti to nebolo dobre mazané, hej. Bolo to spôsobené určite tou mazacou drážkou. Takže pozrieme si teraz dĺžku drážkovania. No. Tak nejakých 60 nám tam chýba. Je to vidieť vlastne v tejto časti. Vlastne to drážkovanie je zodraté doslova tak do šikma. Hej. Takým spôsobom to nabiehalo do toho kolečka. Musel som si podložiť takýmto bielým kartoníkom, aby to bolo dobre vidieť, lebo mi to preostrovalo kade-tade. Toto sú jednotlivé drážky pre jednotlivé prevodové stupne. Aby som si netiernil. Takže jednotka, neutrál, dvojka, trojka, neutrál, štvorka. Boli jednotlivé drážky veľmi plítke. Bolo to nejaké zodraté. Napriek tomu, že tento povrch je kalený. Toto je tvrdé, brutálne tvrdé. Takže treba použiť náradie, ktoré je schopné do takého materiálu ísť. No ako ste videli na predošlej fotke, tak sa to podarilo. Nemôžu sa urobiť zase príliš hlboké, lebo potom je problém, aby vlastne tá aretácia z toho mohla vyjsť. Hriadelik som si upol medzi pevné hroty. No a ideme si pozrieť hádzanie, či tam náhodou nie je nejaké toho hriadeľa, alebo vyskakuje 1, 2, 3 stupne údajne, takže urobíme si ešte takéto kontrolné, tu si položím takú lampelku, aby na tie čísla lepšie videli a ideme si to zmerať. Mazací, ale v stovke nám beží. Stovky. Ale môže to byť spôsobené nejakým už opotrebením. Tak si to pozrieme v tejto časti prevodovky. Tá riadeľa prevodovky. Asi vypnúť. Kanál. No, to môže byť aj ovalita. To už môže byť ovalita. Je to opotrebené, no, nové to už nebude. Samozrejme, lepšie to nebude. To vidíme už skôr na ovalitu. A to riadeli. Druhý aj samozrejme ale není. Teraz si ešte skontrolujeme vrch drážkovania nie je nejaký opotrebovaný. Ideme na to. No, ale to pekne beží v stovečke. Ešte náhodne otočíme ďalší. Toto drážkovanie pekne beží v stovke. Ešte si robíme kontrolu boku drážkovania.
Či náhodou to drážkovanie nemá takýto oblúk, z toho ako nabieha to kolečko a vybieha, by ho mohol vytláčať. Tie odstredivé síly v prevodovke bývajú veľké, keď je to zaťažené, ale krásne beží v stovečke, takže to je úplne super. Samozrejme tie nábehové hranky. Videl som aj horšie, výrazne horšie, ale aj tu si to mohlo zmenšiť. No je to vidieť, že v tomto, tu je to krásne vidieť, to pohľad. Že sú do rádiusu, proste. Asi mám to takto nejak nasvietiť. Nedarí sa mi to. No to vnútorné drážkovanie proste není rovno, ale do takého rádiusu. To je to, čo sa opravuje na tomto dvojkolečku. Je to prirodzené, je to potrebenie. A tým pádom vlastne ešte ak aj na tom drážkovaní ten bok je do tohto oblúka, tak to ešte viac znásobujú vlastne tie sily pri zaťažení a vytláčajú potom kolečko medzi 3. a 4. prevodový stupeň alebo medzi 2. a 3. prevodový stupeň. Čiže toto je celkom značne opotrebované aj to vnútro toho dvojkolečka. Je to tam vidieť, že neviem, či to budete vidieť na tej kamere dobre. Tu je to možno najlepšie vidieť. Že to drážkovanie ide do takého rádiusu. Dobre, to je toľko, čo sa týka hlavného riadeľa. A ešte si ideme pomerať predlohový riadel. Takže mám upnutý predlohový riadel. Pozrieme si nejakú ovalitku a podobne. Čo by sme chceli pomaly od storočnej prevodovky. Tá ovalita tam je. Musím povedať, že na tejto strane tá nádhera. Takže teraz si pozrieme drážkovanie. Tu som išiel mimo, pardon. Dobre. V 200. Ešte som pootočil riadel, aby to nebol protiláhlý, ale som išiel už mimo, ale stovky takisto. Teraz máme bok do drážkovania. A je to v 200, ale keď sa blížime k tomu koncu, tak tam je to opotrebené, tak tam už to ide výrazne viacej. Dobre. Mám to ešte pre istotu aj tu pri okraji.
zhruba tých 17 stovák je tam ovalita. A skúsim vám to nazoomovať, takže nemôžem úplne zblízka. Nezumne. Takže dvojkolečko po oprave z jednej z druhej strany. Asi tam vidíte tie návary. Nechcem ho nehať padať voľne, ale ide pekne ľahúčko. Je to suché úplne, takže čiže tu máme hlavný hriadel, alebo respektíve hnací, opravený. Toto máme predlohový hriadel. Tu sa opravovalo tiež drážkovanie. Nám chýbalo kopec mesa, takže to sa tam muselo navárať. Jednou rukou vám takto ukážem. No, ešte na tomto priemeri bola ovalita, takže tento priemer sa musel opravovať a k tomu následne sa urobilo púzdro. Na chvíľu vypnem a ukážem. Jedná sa o toto púzdro. Keďže sa jedná o prvý model SV-čkovej prevodovky typ 1, tak toto púzdro predtým nebolo uzatvorené, takže my sme ho teraz uzatvorili. Tým pádom nebude dochádzať únikom mazania, pretože tieto prevodovky, hlavne tento prvý typ bol brutálne náchylný na tie úniky. Že už tam máme nové ložisko, vidíme, že proste je to prvý typ, pretože to ešte vôbec nemalo bronzové púzdro, je tam oceľ na oceľ, kde vlastne vstupoval tento hriadel, ale musím povedať, že napriek tomu, aká to je konštrukcia, tak to nie je až také zničené. Takže to sa urobilo. Aretačná tyčka má opravené drážkovanie. No a poskladá sa, vymedzia sa vôle, otestuje sa a môže ísť naspäť zákazníkovi. Dobre, zarať jedničku. Dobre, a ideme na to. Jednotka. Dobre. Dvojka. Trojka. A ešte štvorku. Paráda. Záverečné zhrnutie. Na prevodovke sme našli závady. V podstate okrem tých dvoch štandardných, ktoré tam bývajú, to je opotrebované drážkovanie dvojkolečka, opotrebované drážkovanie na predlohovom hriadeli, to je taký najbežnejší štandard na tejto prevodovke. Bola tam ešte ovalita na púzdre, aj s púzdrom sa pomenilo nové. Púzdro radenia, to som možno neukazoval, ale to bolo tiež vybehané, takže to sa robilo. A samozrejme nové ložisko išlo, vidlička radenia, tam bolo opotrebenie, takže aj to sa muselo robiť. Urobilo sa kopec meraní na ovality a nejakú súmernosť drážkovania, to sa ukázalo, že drážkovanie v podstate ide v stovke, takže odstranili sme závady, ktoré sme našli. Prevodovku sme poskladali, naplnili, odskúšali, prevodovka funguje, rýchlosti nevyskakujú, takže treba namontovať, skúšať. A ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.